Vážení priatelia, je celkom pochopiteľné, že po tom, čo som včera obdržal poverenie pani prezidentky na zostavenie novej vlády, sme zavalení otázkami médií a veľkou netrpezlivosťou a nervozitou. Sme v období vyjednávania, ktoré vyžaduje striedmosť vo verejných vyjadreniach. Môžem ale potvrdiť, že rokovania s preferovanými koaličnými partnermi sa rozbehli a pre mňa je potešujúce, že som nenarazil na zásadné programové rozdiely. Postupujeme podľa pravidla, že najskôr sa musíme dohodnúť, aký obsah bude mať vládny program a až potom riešiť personálne otázky. Smer Slovenská sociálna demokracia pristupuje k rokovaniam s požiadavkou plného rešpektovania výsledkov parlamentných volieb. Svet však nepočká. V záujme dobrej programovej prípravy som dnes kontaktoval aj predsedu vlády v demisii pána Ódora a požiadal som ho o súčinnosť pri poskytnutí aktuálnych informácií o vývoji verejných financií. Už zajtra sa odborný tím Smeru stretne s ministrom financií v demisii s pánom Horvátom a jeho spolupracovníkmi. Základom akéhokoľvek programu vlády musia byť presné údaje a kvalifikované odhady. Smer opätovne zdôrazňuje, že konsolidácia verejných financií nemôže ísť na úkor dosiahnutého sociálneho štandardu ľudí. Rovnako som vyslovil očakávanie, že vláda v demisii zajtra na svojom rokovaní promptne zareaguje na opatrenia prijaté na slovensko-českých hraniciach a slovensko-poľských hraniciach príslušnými českými a poľskými orgánmi a rozhodne o obnovení hraničných kontrol na slovensko-maďarskej hranici. Takáto reciprocita je zásadne nevyhnutná pre ochranu národnoštátnych záujmov Slovenska v otázkach nelegálnej migrácie. Pekný deň vám všetkým želám.